krmitko pre vtáčiky. Ideme si poskladať krmitko pre vtáčiky. Takéto krmitko si môžete veľmi rýchlo zaobstarať, zakúpiť a potrebujeme na to iba lepidlo na papier a je to veľmi dobrá rodinná zábava, ktorú môžete polepiť si s deťmi, namaľovať a zároveň pomôcť vtáčikom v zime prežiť. Máme tu aj micu, ktorá je uhúčaná, čiže máme dve bočné diely, spodný diel, bočné a striežka. Tu sú drážky, ktoré by mali zapasovať v prípade, že výborne nám zapasoval jeden diel, druhý diel. Ja nepoužívam lepidlo, pretože zatiaľ to len názorne budem skladať. Čiže zasunieme všetko do svojich drážok. Alebo je lepšie to ešte možno, že urobiť takto. Čiže takto sa to zasunie do drážok. 1, 2, 3. Na každý spoj po celej dĺžke môžeme použiť lepidlo. Ale tak nemôžeme, ale musíme použiť lepidlo, aby to v podstate vydržalo a nerozpadalo sa ako mne pri aktuálnej montáži. Takže krásne nám to tu všetko zapasovalo. Ľúdka je hotová. Ja vám ju ukážem takto. Pozrite sa, veľmi pekná ľúdka, štilizovaná. Stačí ju len namaľovať, zavesiť. Tu sú otvory pre šnúrku.